Samozrejme, tá pohoda v týme určite je, keď sa vyhráva. Momentálne sme rozdelení na 4 formácie, každá formácia hrá. Tie prvé dve nie sú až tak vyťažené, takže máme veľa energie. Ten balans je vynikajúci v týme, brankári chytajú skvelé obidvaja, takže tie víťazstva pomaly pribúdajú a samozrejme aj to sebavedomie. Cítiš ešte takú stále rivalitu medzi Detroit a Chicago? Samozrejme, tá rivalita tam je a to aj vždycky bude. Sú to z originálnej šesky mužstva, takže to bude vždy. Teraz k tomu 1000 zápasu, aký je to pocit? 1000 zápasov NHL. Tak oficiálne som vyhlásený za starého hráča. 1000 zápas je to strašne veľa. Samozrejme, že som rád, že som mohol dosiahnuť túto metu a budem sa k tomu snažiť pridať ešte niekoľko zápasov a samozrejme by som chcel poďakovať veľa ľuďom, najmä samozrejme rodičom, mojej manželke, malej Mii a hlavne tým najbližším, čo sú stále pri mne. Zbehlo to rýchlo tých 1000 zápasov? Dá sa povedať, že aj áno, keď si to premietnem naspäť, prvý zápas v Montreale ako úplne nováčik a teraz 1000 zápas tu v Detroite, ale samozrejme je za tým hodne driny, veľa cestovania, strašne veľa tých zápasov, ale jak som povedal, ešte mám dosť toho pred sebou a verím tomu, že to naplním. Ako to oslavíš? Rolik už niečo spomenul, že bude veľká oslava v Chicagu. Tak Niečo nechám sa prekvapiť, čo je nachystané. Samozrejme, viem, že nejaká ceremonia tam bude krátka a to ostatné uvidíme. Posledná. Tomáš Tatar ťa takisto chcel nejak prekvapiť, tam poslal darček, nevyšlo mu to. Prosím. Tomáš Tatar ťa chcel nejak prekvapiť tým jeho darčekom, ale nejak mu to nevyšlo. Odčasni si do toho jeho góle. Ja si myslím, že Tomáš hrá výborne. Na tie minúty, čo hrá, tak potvrdzuje, že patrí do tohto týmu. Dneska dal pekný gól, prešlo mu to tam. Samozrejme je to ťažké sa presadiť v takomto týme nabité hviezdami, ale ja si myslím, že tie výkony má fakt výborné a zaslúži si to miesto v týme. Ďakujem veľmi pekne.